Napriek tomu, že patrím do veľmi úzkej skupiny premiérov v rámci Európskej únie, ktorí podporujú dialog, a veľká väčšina členských štátov Európskej únie podporuje vojnu na Ukrajine, urobím všetko preto, aby aj v rámci V4 zaznievali predovšetkým mierové posolstva. Dnes prakticky je západný svet vo vojne s Ruskou federáciou, ak si zoberieme obrovské množstvo profesionálne platiacich žoldnierov, ktorí pôsobia na území Ukrajiny a ktorí dnes obsluhujú významné zbrojené zariadenia, ktoré sú používané v tomto konflikte. Robme všetko preto, aby táto situácia, ktorá dnes je na území Ukrajiny, sa nikdy nepretavila do konfliktu väčšieho rozumu. Slovenská republika pôjde mierovou cestou a mierová politika, dialóg, udržiavanie kontaktov bude to, čo budem mimoriadne výrazne presadzovať ako predsedajúca krajina Vyšehradskej skupiny.